Priatelia, utíšte sa. Prosím, privítajte nášho najnovšieho člena. Ako každý z nás, aj on už niekoľko týždňov kašle bez toho, aby vedel príčinu. Piotr, predstavte sa nám. Ahoj, volám sa Piotr. Dobrý večer, Piotr. Takže, kašlem už viac ako 1 mesiac. A naozaj neviem prečo. V podstate som navštívil väčšinu lekárov v meste, ale stále som si nie na 100% istý. Posledný lekár, veľmi uznávaný, mi dokonca povedal, že by to mohol byť aj čierny kašeľ. Prepáčte, čo? Čierny kašeľ. Neexistuje. Ide o detské ochorenie. Celkovo ochrana, ktorá sa priznáva očkovaniu proti infekcii čierneho kašľa, trvá 5 až 10 rokov. Táto klesajúca imunita zanecháva jedinca náchylného infekciu dostať alebo znovu ochorieť. Predtým zaočkovaní dospelí majú často menej typický čierny kašeľ, ktorý je charakteristický absenciou lapania po vzduchu a vyznačuje sa skôr ako dlhodobý kašeľ. Takmer 2/3 dospelých s onemocnením čierny kašeľ kašle okolo 100 dní. Čierny kašeľ sa často vyskytuje u dospelých s dlhodobým kašľom. Od 10 do 32% dospelých s kašľom pretrvávajúcim aspoň 1 týždeň sa nakazí na čierny kašeľ. Tieto neznáme dospelé prípady predstavujú obrovskú zásobáreň čierneho kašľa a sú významným zdrojom prenosu čierneho kašľa na bábätká. Preočkovaním dospelých jedincov proti čiernemu kašľu ochránime ich a ich rodiny vrátane ohrozených bábätiek.